našu prekladateľku, Pálka Holeja, hudobník. Ja sa nejak moc nehrám ako nejaký muzikant, mama ťahá, lebo moc často nehrávam tie piesne. A vždycky sa mi nejaká hračka, nejaké hranie objaví tak s hodou nejakých náhod alebo okolností. A takisto tomu bola teraz. Ale zahrám si rád, možno trošku falošne, ale s radosťou. O Katke som počul od kolegyní mojej, a to v súvislosti s toho, že sme sa tak zjavili pri sebe, pri jednej príležitosti. A ona hovorí, že poznáš niekoho z Dlhej? A ja som povedal, že poznám Vierku, jej sestru, a Ľudka, jej manžela. A dopatrali sme sa k tomu, že o kom je reč. Ale tá teta mi povedala, že oni sú strašne zlatí. Že asi po mamine, že sú to veľmi krásni ľudia. A tak máme tu čest jedného z tých krásnych ľudí dneska stretnúť na týchto kreslách. Pozdravujeme aj maminu. Tak. Pieseň spomínam v mojich piesniach Boha často, ale nešpecifikujem ho do žiadnej roviny. Nie je to žiaden konkrétny Boh z žiadneho konkrétneho smeru, ale zároveň je to Boh, ktorý sa nachádza v každom smere, takže asi tak. A tú úvodnú pieseň, tá sa volá venovaná jednote, pretože keď človek verí v jednotu, tak môže ísť kam len chce a nikdy nič nepokazí, pretože všetko je v tej jednote, v jednom objatí. Takže tak. Trošku tréning. Som vodou, živým plodom, tou pôdou, zemským rodom. Som spln matkou zemou, som nebom. Som listom v jarnom slnku, zabitím za úponku. Som ohňom divým tancom, tebou, sebou. Som riekou v mojich dlaniach a dlaňou v riečných prianiach. Som nebom nad tou riekou a riekou pod tým nebom. Som tým, čím všetkým žijem, z pramene pravdy pijem. Som tiché, večné preto, lebo pravda tá je ukrytá, tam, kde nik sa na nič nepýta, tam, kde živé srdce tichom spieva, kde nik nikdy neumiera, tam, kde v ústach stíchnu slova, tam si láska život chová, tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije vedno. Som mláďaťom matky zeme, dieťaťom v jednom mene, jedinou plnou Božou jednotou. Vesmírnym oceánom, zlým sluhom, dobrým pánom, láskavou, živou, sladkou dobrotou. Som tým, čím srdce skroví, má aj keď zrak svoj plodí. Ostávam zrakom Božím na ceste, ostávam dýchom živým, aj keď sa dejom divím. Ostávam v srdci v strede na mieste, lebo pravda tá je ukrytá, tam, kde nik sa na nič nepýta, tam, kde živé srdce tichom spieva, kde nik nikdy neumiera, tam, kde v ústach stíchnu slova, tam si láska život chová, tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije vedno. Som dotyk tak slastne divý, skrivý, plný, živý a živá plná živých želaní. Kým vieš, že zázrak žiješ, do bubnov lásky biješ, tak vec, že nič ťa nikdy neraní. Si jedno večné teraz, žil si už všetko neraz,
vo všetkom ochutnal sám seba. Život tak dôležitý, na zemi nebom žitý, na toľko je nás Bohu treba. Prečo? Lebo pravda tá je ukrytá, tam, kde nik sa na nič nepýta, tam, kde je živé, srdce ticho spieva, kde nik nikdy neumiera. Tam, kde v ústach stíchnú slova, tam si láska život chová. Tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije vedno. Tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije vedno. Tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije vedno. Tam je živé v živom jedno, tam si všetko žije. Ďakujeme. Pán Hovodov, perfektne si to zvládol, dobre si otvoril besedu. Super. Tak túto besiedku by som začala tým, že sme tu priatelia, ktorí poznajú Evku, ale máme tu ľudí, ktorí nepoznajú Evku, tak ťa predstavím na začiatok, predtým ako začneme sa rozprávať o tvojej tvorbe. Evka pochádza z Dlhej nad Oravou a pôsobí a žije v Bratislave. Vyštudovala na Filozofickej fakulte etnológiu a rumunský jazyk a doktorát získala na Ústave svetovej literatúry v odbore literárna veda. Na ústave aj pôsobí, je vedeckou pracovníčkou a redaktorkou vedeckého časopisu World Literature Studies. Dobre som to prečítala. Okrem toho sa venuje prekladaniu umeleckej literatúry. Medzi jej preklady patria zbierky poviedok Nostalgia a Melanchólia, ako aj román Solenoid od Mircea Cartarescu. Tiež je to Sklenená záhrada od Tatiany Cibuleák a tiež v spolupráci preložila dejiny rumunskej literatúry a ako viem, Rumunsko si ochutnala aj počas študijných pobytov. Takže toto je všetko, čo o Evke vám poviem a viac sa dozvieme vlastne v diskusii a v rozhovore. A začala by som takou otázkou, že nie je priamo o Rumunsku, ale o tom, že pochádzaš z Oravy a teda žiješ v Modre, pôsobíš v Bratislave a možno by sme mohli začať tým, že si odišla odtiaľto, že ako sa tvorí a žije vlastne v Bratislave, aké tam prostredie. No, v prvom rade by som chcela poďakovať za to, že tu môžem byť, lebo vlastne ako nejaká vystupujúca, účinkujúca, akokoľvek, som tu na Orave naspäť vlastne doma prvýkrát. Čiže je to pre mňa tiež veľká podsta, veľká vec. To je jedna vec a nedávno som sa presne zamýšľala nad tým. Stretla som sa raz na stretávke zo základnej školy so spolužiakmi a pamätám si, ako ma vtedy jeden môj spolužiak, tak to mám pekne povedať, z Uzerova, z Čupal, že už neviem ani po uvalsky rozprávať. Že už veľmi zaťahujem, že už som sa tak spáštela a podobne. A veď jasné, že som to brala s nadhľadom, ale aj sa ma to dotklo. A aj teraz si tak hovorím, že niekedy možno veľmi málo rozmýšľame o tej opačnej strane. Takže myslíme si, že z Oravy sa odchádza za lepším životom niekam. Ale často možno zabudáme na to, že z Oravy sa kvôli niečomu odišlo. Ani niekedy to nemusela byť tá motivácia, že chcem byť lepšia, chcem sa dostať niekam ďalej, chcem sa dostať von, aj keď aj to. Ale niekedy sa proste možno uteká pred horším, pred alkoholom, pred, nechcem aby to vyznelo akoby, že sa to týka mňa, pred možno násilím, možno pred istým typom myslenia alebo vzťahov. Čiže niekedy by sme nemali tých ľudí posudzovať akoby len v tom, že vy ste odišli a je vám tam dobre.
každý si tam musíme v podstate, každý tam musíme žiť. Tak, musíme žiť tam, kde sme a vytvárať si tam, kde sme domov. No a ja neviem, nesťažujem sa, ja to mala som rada aj Bratislavu, kým som žila v Bratislave, mám rada aj, nebývam priamo v Modre, ale v Dubovej, to je taká dedinka, blízko Modry, Vinohradnícka tiež, čiže dobre sa tam žije s tým vínkom. A okrem toho, že mám takú úzkú dedinskú komunitu ľudí, ktorí sú spojení najmä s zborom speváckým, tak to volám taká, že možno príliš nadnesenie, že posvetná a potom vediem svetský život v Modre. Tam mám zase tých svoju bublinu a komunitu takú tú kultúrnu a naozaj veľmi rôznu, veľmi širokú. Ale podnetov tam, kde som, mám veľmi veľa dobrých podnetov, či už je to Ústav svetovej literatúry, alebo ľudia z organizácie Doslov, to je vlastne organizácia prekladateľov a prekladateliek, redaktorov a redaktoriek umeleckej literatúry. Čiže je to veľmi podnetné prostredie. Hoci nemyslím si, že by som na Orave nezažila také isté prostredie, keby som tu žila. Môže byť, že sa aj vrátim, nie? Takže je to vlastne áno. Iba prekladať. My sme z Elkou sesternice, pre tých, ktorí teda nás, aby ste nás lepšie spoznali, máme takú vlastne našu príbuznú, ktorá hovorí, že veď život je o dvoch kôrkach všade. Takže asi je to tak, že či Bratislava alebo Orava. Tak. Že tak. No a teraz ideme teda do Rumúnska. Evi, ty si vyštudovala rumunčinu. Možno je to taký iný jazyk, netradičnejší, že neštudovala si španielčinu, francúzštinu. Čo ťa lákalo na rumunskom jazyku a prečo si vybrala práve túto krajinu, ktorej sa vlastne venuje, že si ju spoznala? Bolo to taká čiročistá náhoda, možno by sa dalo, omylom nie, ale náhoda to bola naozaj veľmi veľká, lebo aj sama som, keď som išla na príjmačky na filozofickú, tak môjim prioritným cieľom bola etnológia. To sa tak dá akoby aj ľahko pochopiť, odčítať aj z toho prostredia, v ktorom som žila. Staršia sestra študovala etnológiu Maja, čiže zdalo sa mi, že toto výborne kombinuje to, čo som vedela, aj to, čo som nevedela a čo som sa chcela dozvedieť. No, ale v tom období sa vlastne otvárali na filozofické odbory v kombinácii a práve ten rok sa otvárala kombinácia so slovenčinou, s maďarčinou a s rumunčinou. Nechcela som sa stať ani učiteľkou, ani v žiadnom prípade som nechcela ísť na akadémiu, nikdy som nechcela vedecky pôsobiť, čiže slovenčinu som zavrhla. Na maďarčina sa žiaľ nedá na Slovensku študovať úplne od základov, tam už treba teda mať tú jazykové schopnosti. No a na rumunčinu som si povedala, že to bude taký experiment. Dokonca som si povedala, že to bude exotika. Takže v tomto vidíš, že aká som išla úplne nepoučená, nedotknutá vlastne záujmom. A čo na to hovoríš, dobre? Dobre. Hej, hovorím na to dobre a má to znova niekoľko dôvodov. Prečo? Lebo sme mali na fakulte, na katedre romanistiky sme mali vynikajúcu prednášajúcu Janu Páleníkovú, ktorá nás vedela strhnúť a nadchnúť. To je prvý dôvod. Druhý dôvod bol krúžok. Opäť výborní, vynikajúci ľudia, prevažne dievčatá, ale tuto máme jedného absolventa, ktorý sa schováva. Čiže švagor by bol spolužiakom dokonca, zábavné. A tretí a zásadný dôvod bola skúsenosť z Rumunska, lebo mali sme teda možnosť už vtedy, to bolo na prelome 98. som začínala študovať, čiže dalo sa vycestovať, čo som ja teda aj s tou družinou veľmi rada podnikala a študovala som vlastne 2 semestre som strávila v 3. ročníku semestre, v 5. ročníku semestre v Rumunsku a bol to tak silný zážitok, že
Poprvé ma to akoby trošku odtiahlo od štúdia etnológie. Zdá sa mi, že možno aj vôbec na katedre etnológie po takomto výpadku už nastal tam medzi pedagógmi akoby v úvodzovkách nezáujem o nás, pretože sme boli preč. Vyplýva mi to z toho, že sa nás nikdy z tých pedagógov nepýtal, čo sme tam absolvovali, čo sme tam videli z tej etnologickej stránky. Čiže tam už ako by aj bola mierne cesta zarúbaná, ale najmä sa zasa otvorili tie obzory rumunskej literatúry, najmä rumunskej literatúry, pretože jazyk som ja brala ako nástroj v literatúre. Takže vlastne už tam si sa začala pohrávať s myšlienkou prekladu a tak, už toto bolo už. Kedy si začala vlastne sa zaoberať vlastne prekladom rumunskej literatúry? No, ja som taký netypický príklad typický príklad necieľavedomej prekladateľky, pretože v krúžku sme mali veľmi šikovné spolužiačky, aj spolužiakov, ktorí mali citlivosť tak na jazyk, navyše kombinovali dva románske jazyky, čo im o mnoho akoby uľahčovalo aj cestu k jazyku, aj cestu k prekladu. A navyše teda sme mali naozaj spolužiačku, ktorá excelovala aj v umeleckom preklade pod vedením Jany Páleníkovej tam na katedre. Ona už vlastne v tom, ak sa nemýlim, už v 5. ročníku publikovala jednu svoju poviedku Eliadeho v jednej zbierke. Čiže ja som sa vôbec nepohrávala s tou myšlienkou, že by som išla cestou nejakého profesionálneho vyslovenia, profesionálneho záujmu o literatúru, pretože som videla pred sebou o mnoho schopnejšieho človeka, o mnoho nadanejšieho človeka s o mnoho lepším rozhľadom a jazykovou pripravenosťou. Takže som sa veľmi s touto myšlienkou nepohrávala. Ale, a to je zasa možno, že aj dobrá motivácia aj pre iných ľudí, aj pre mladých, aj pre kohokoľvek, že netreba niekedy možno lámať palicu nad tým, keď si myslíme, že nie sme v niečom až taký dobrý, lebo okolnosti môžu byť úplne iné. Aj v tomto prípade boli okolnosti iné. Tá spolužiačka, ktorá teda mala všetky danosti alebo schopnosti stať sa aj dobrou prekladateľkou, aj povedzme literárnou vedkyňou, ju cesty zaviali úplne niekam inám. Vôbec sa vlastne venuje sa literatúre pre svoje potreby. A mne, nie že by sa, aj sami samozrejme týmto pánom otvorili možnosti, ale na druhej strane som začala zisťovať, že čo všetko preklad obnáša a keď človek na sebe robí a pracuje, tak aj tie výsledky sa dostanú. Ale bola teda aj tá kombinácia práce. A vlastne ty si najskôr myslela navnímať tú rumunskú literatúru a možno, že aké sú trendy tej rumunskej literatúry, čo ťa na nej tak vlastne začalo fascinovať, keď si... Rumunská literatúra, dá sa povedať, že to je taká veľmi široká otázka, ale v rumunskej literatúre, ak mám vypichnúť nejaké také zásadné body, ktoré možno, že sa mierne líšia od slovenskej literatúry, tak to je v období modernizmu veľký a silný príklon k avantgarde, k avantgardným prúdom, veď napokon Tristan Tzara pochádza z Rumunska, dadaista európskeho významu, zakladateľka Valéry Voltaire, Eugène Ionesco a tak ďalej. Je ich teda, dali by sa menovať Fontaine, Fondoyan, pôvodom. Čiže to je jedna akoby taká veľmi, veľmi svojská a zvláštna modalita tej rumunskej literatúry. A druhá, ktorá mňa učarovala, tak to bol, kde sa možno, že asi aj spájame na nejakej tej rovine poetickej, a to je surrealizmus, alebo náš nadrealizmus. A v rumunčine by som to nazvala skôr surrealizmom, dokonca sa hovorilo istý čas aj o balkánskom magickom realizmu.
A toto vlastne ti tak... Toto mi učarovalo. A ty si vlastne vybrala Mircea Cartarea. Mirča Mirča Cartaresca, títo rumunskí autori vždy mi teraz veľmi robia problém. Doma ho familiárne voláme Mirko. A ty sa s tým aj poznáš osobne, že? Tak mohla by si nám možno predstaviť jeho ako autora a aj diela, ktoré si preložila? No, to by bolo zasa na dlhú prednášku. Ale nie, môžem sa o to pokúsiť. Môžeme to tak aspoň načrtnúť, aby sme teda je to autor, teda v prvom rade to vstupoval do literatúry v 80. rokoch v rámci takej silnej generácie postmodernistov, ktorá sa nazýva po rumunsky obce Čišty, 80-tníci, pretože debutovali v 80. rokoch. On písal básne, v prvom rade básne. A tie básne išli v línii, nebudem rozvíjať tento smer radšej, okrem básni, ale už v tom období v 85. ak sa nemýlim, debutoval aj ako prozaik svojou poviedkou a tesne pred pádom komunizmu mu vyšla prvá zbierka poviedok a to bola vlastne táto nostalgia, ale ešte v cenzurovanom vydaní sa volala Sen. Cenzurované vydanie, myslím, že bolo oklieštené o poslednú poviedku Architekt, ktorá je naozaj takým podobenstvom ani nie diktátora, ale niekoho, kto teda sa snaží získať nejakú až tak povediať vesmírnu moc a veľmi to asi evokovalo Čaušeska. Čiže toto bola tá prvé prozaické dielo, ktoré... To je prvé dielo, ktoré si preložila? Áno, z neho som prekladala iba časť, iba 2 poviedky. Tam som sa tak povediať zvotrela k prekladateľke Márii Michlušičákovej, inak tiež z Oravy. Ale ona myslím, že ešte so mnou spolupracovala keď som zostavovala jedno číslo časopisu Revue svetovej literatúry, ale potom sa odmlčala, čiže už v poslednom čase neprekladá, neviem o tom. Je to prelomové dielo aj pre rumunskú literatúru. Vnieslo do literatúry, aspoň podľa mňa, o mnoho silnejšie, hoci dobre, sem tam sa dajú nájsť detské postavy, ale detská postava a jej detské bytie postavené na piedestál knižného hrdinu, tak to je výsledok Cartareska vlastne. Veľmi silno, jeho poetika, jeho jazyk veľmi silno ovplyvnil celú generáciu spisovateľov, hoci mnohí sa k tomu akoby nepriznávajú, alebo to odmietajú, pretože Cartarescu je naozaj takým solidárnym a veľmi silným hlasom. A samozrejme každý zo spisovateľov chce byť jedinečný a výnimočný. No, tá voľba bola v podstate veľmi jednoduchá, akoby veľmi jednoducho padla voľba na neho, pretože aj som poznala som Cartareska či už z čítania, ale aj z tých recenzií a z toho jeho prijatia v Rumunsku. A to bolo teda naozaj vášnivé a diskutovalo sa o ňom veľa a veľmi sa rozoberal. Takže, čo je ale zaujímavé, že ja som ho prekladala prvýkrát tú jednu poviedku som prekladala pre Revue svetovej literatúry pre časopis už v roku 2007, ešte ako doktorantka. A vtedy som si tiež tak naivne myslela, že teraz sa vydavatelia, ktorí opäť som možno že až chybne predpokladala, všetci musia čítať Revue svetovej literatúry, aby vedeli, čo sa v svete literatúry deje a tým pádom si ho určite niekto všimne, no tak to som sa naozaj veľmi naivne mýlila. Nikto si ho nevšimol, ale vlastne si ho všimol neskôr, takmer 10 rokov neskôr, vydavateľ Peter Michalik z maličkého vydavateľstva Brak. A
to je tiež veľmi emblematické, že všimol si ho cez anglickú literatúru, cez anglický preklad. Čiže o tomto sa možno ešte môžeme pobaviť, ale spomeniem to teraz, keď už som pri tom, že je to taký fenomén naozaj tých našich takzvaných, my v tom literárnom a vednom svete to voláme, že periférne, semiperiférne literatúry, malé jazyky a tak ďalej. Je to dosť dehonestujúce, nemám to rada, nepáči sa mi to, ale evidentné je, že sa strašne slabo vnímame, že po tom 89. roku najmä tam vznikol taký veľmi silný prediel, pretože dovtedy bolo prekladanie týchto literatúr socialistického bloku priateľského bolo naozaj takmer plánované, plánovité. Ale po tom 89. sa teda sme sa takisto Rumúni, ako aj my, tu si moc veľmi nemáme čo vyčítať, sme sa všetci začali orientovať na západné literatúry, na americkú literatúru a tým pádom presadiť na našom malom trhu spisovateľa, ktorý je neznámy, ktorý je u nás málo považovaný, je naozaj občas heroický výkon. Čiže vo veľkom vydavateľstve sa to ani nedá, tak to poviem. Jedine pokiaľ už je to naozaj tak známe a etablované meno v západnej Európe alebo v Amerike. Takže aj Carterescu prišiel na Slovensko vlastne vďaka prekladu do angličtiny. A do dneska sa mi smejú, máme takú komunitku prekladateľov z rumunčiny, z celého sveta vlastne. Sa stretávame dokonca na jednom výbornom, úžasnom festivale Filit v Jašoch, ktorý je nielen literárny, nielen festival literatúry, ale aj festival prekladu. To je tiež veľmi nebývalo. Ale dodneska sa mi tak smejú, že to ty si tá, ktoré vydavateľstvo ponúklo, aby prekladala Carteresca. A ty si Evka od neho preložila ešte Melanchóliu a Solenit. Ukážeme. A tak, ktorá kniha je ti taká, alebo ktorý preklad je taký, že tvoj, že... Akože srdcu najbližší. S ktorým si ty ako pracovala, že, alebo že tá kniha ti nejako zasiahla, alebo ten... Všetky ma zasiahli. Všetky, lebo to je, no, na túto, keď sa pozriete, tak už len rozmermi sa nedá, ma nezasiahla. Zasiahla do môjho manželského rodinného života a tak ďalej. Koľko si to prekladala? No, prekladala som to rok. Je to, zasa to je tá otázka, opäť prekladateľka z rumunčiny, keďže nemám iný jazyk, tak len prekladať sa nedá. Jednoducho musím kombinovať akoby zamestnanie a preklad ako hobby. Čiže preklad pre mňa to je nočná šichta. Takže prekladala som to po večeroch, po nociach a prekladala som to rok, ale ešte opäť, to je znova pri preklade, práca na preklade neznamená iba preložiť knihu, ale potom prichádza druhá fáza, práca na redakcii textu, čiže redaktorka navrhne nejaké zmeny, nejaké posuny, ja to musím odobriť a tak ďalej. To je veľký proces. No a aby som ti odpovedala na tvoju otázku, no mne sú milé všetky. Ja som si teda najprv myslela, že preto naše slovenské publikum z Carteresca, že vydáme nostalgiu a že tým zhaslo, že to bude proste jediná cesta, jediná možnosť. Ale bola som veľmi milo prekvapená, že nostalgia teda zaznamenala, myslím, podľa mňa veľký ohlas. Mala silný ohlas najmä u recenzentov, recenzentov, prípadne ľudí, čitateľov, lebo už dneska si človek prečíta tie reakcie aj na stránkach obchodov, aj na sociálnych sieťach a tak ďalej. A teda boli to teda reakcie, ktoré ma veľmi potešili. Čiže hneď na to som teda dostala ja potom ponuku opäť z vydavateľstva Brak, že si mám vybrať, či chcem, že čo teda od Carteresca by som ešte ponúkla. V ponuke bola, aby ste chápali, že prečo som si vybrala túto knihu, v ponuke bola totižto trilógia Orbitor, Oslepovač, oslepujúci,
trilógia, ktorá má tak asi 1500 strán, alebo 1800 strán. No tak som si povedala, že to bude teda Solenoid. Tá poetika zostáva. Autor Cartarescu je nesmierne reflexívny, taký uvažujúci a ako to mám povedať tak správne, zameraný na postavu rozprávača, ak nepoviem priamo, že zameraný na postavu autora alebo samého seba. Ale z tohto opisovania svojej skúsenosti, aby ste nechápali, nie je to teda realizmus, ale to, čo aj on sám hovorí, že on môže písať jedine o tom, čo má vo svojej hlave, ale on toho v tej svojej hlave má nesmierne veľa a najmä dokáže kombinovať okrem toho, čo vidí, prečíta, tak ešte aj to, čo sníva, o čom sa mu sníva a čo si predstavuje, aké má nejaké vízie. Takže, ale zároveň je to teda okrem týchto takých osobných, reflexívnych, úvahových pasáží, kde sa splieta uvažovanie, ja neviem, povedzme, nejaké psychologické s filozofickým, až cez prírodné vedy, až k parazitológii a tak ďalej. Má potom zasa pasáže, ktoré sú nesmierne rozprávačské a ktoré, alebo dokonca historické. Aj v tejto knihe v Solenoide vystupuje veľmi veľa takých zabudnutých historických postav, ktoré sú naozaj veľmi pitoreskné. Ďalšia rovina je realizmus, povedzme, 80. rokov, kedy vystupuje tu ako postava učiteľa. To sa dá tak mierne trošku identifikovať, že je to vlastne on, pretože on v 80. rokoch naozaj učil. A je to on, ale nie je to on, samozrejme je to jeho predobraz, pretože on sa, aj ako to sám v tej knihe priznáva, tak v istom momente debutu v literárnom krúžku, kedy čítal svoju báseň, tak on ako reálna osoba mal úspech s tou básňou a táto jeho postava úspech nemala. A tu vlastne píše príbeh postavy, ktorá vlastne úspech nemala, ktorá úplne neguje literatúru a snaží sa písať antiliteratúru, ktorá ide nad reň človečenstva alebo nad reň jeho ľudských zážitkov. No a tie zážitky zo školy, tie opisy školy a školských zvyklostí a učiteľiek prvého stupňa a tak ďalej, tak tie sú nesmierne zábavné. Potom v každej knihe je zase tiež stereotypy. Takže keby som si chcela niečo od neho prečítať, tak čo si mám prvé prečítať? Všetko. A čo si máš prvé prečítať? Čo si máš prvé prečítať, tak prečítaj si prvú nostalgiu, lebo to je jeho prvotina. A už v tej nostalgii vlastne nájdeš akoby zárodky poetiky, aj zárodky mnohých jeho obrazov, alebo takých tých prvkov, motívov, ktoré sa potom aj často cyklicky opakujú v jednotlivých dielach, alebo sú inak rozvíjane. Ale začala by som nostalgiou pekne po poriadku. Solenoid je naozaj taká kniha na pomalé čítanie a uvažovanie, lebo je miestami aj náročná, aj on má ten štýl, jeho štýl je naozaj taký filigránsky, vety má pomerne dlhé, takže treba si na to nájsť čas. Dobre. A ty nemáš len Cartarescu, ale teda si prekladala aj Sklenenú záhradu. Možno by sme mohli ešte o tejto autorke niečo. No, keď som už mala vlastne po Solenoide dosť veľkých diel, výpravných. A sa popravde musím to aj tak povedať, že aj toho mužského videnia sveta. Tak som si povedala, že sa budem väčšine venovať aj ženským spisovateľkám. Chcela by som viac prekladať ženské spisovateľky, lebo tá rovina úvahová a rovina pocitová je niekedy, sa mi zdá, že áno, tých žien nájdem akoby
možno pocitov, s ktorými súzniem. Väčšina, aj keď nechcem to takto povedať, to je tiež asi príliš stereotypné. Ale zatiaľ mi to tak vychádza. Takže táto knižka zasa tak od Tatiany Cebulák, moldavskej autorky, Sklenená záhrada, zožala tiež veľký úspech. Po jej prvotine, ktorá zožala, ak sa nemýlim, ešte väčší úspech, Leto, keď moja mama mala zelené oči. Tá jej prvá knižka je ešte útlejšia, je preložená takmer do všetkých európskych jazykov. V Španielsku sa reeditovala, už je hádam pri 12. vydaní tá kniha, a to hovoríme o asi 5 rokoch, pred 5 rokmi bola, myslím, preložená. Ja som si vybrala ale napríklad túto, a to z toho dôvodu, že Leto, skrátenie, tá jej prvá kniha, sa tematicky neviaže na Moldavsko. A táto kniha, Sklenená záhrada, sa tematicky viaže na Moldavsko. Moldavsku som sa ja venovala Moldavskej republike, som sa venovala aj v dejinách rumunskej literatúry. Ja som tam vlastne prispievala kapitolou o moldavskej literatúre napísanej v rumunskom jazyku, lebo... Ty si to písala dejiny rumunskej literatúry. Áno. Ja som mohla, že preložila, takže som sa pomýlila. To nevadí, ja som tam napísala 10 naozaj. Je to v prvom rade dielo Libuše Vajdovej a Jana Támeníkovej, aby sme to dali na správnu mieru. Mňa teda oslovila moja niekdajšia školiteľka Libuška Vajdová, aby som tam napísala teda tú kapitolu takú, podľa mňa veľmi dôležitú, lebo opäť tak múdrejšie povedané transkultúrne, akoby tá kniha priznáva, že rumunská literatúra nie je len literatúra napísaná v rumunskom jazyku a nie je to len literatúra napísaná v hraniciach Rumunska súčasného. Je to aj literatúra napísaná v cirkevnej slovančine na územiach dnešného Rumunska. Je to aj literatúra napísaná v exíle. Je to aj literatúra napísaná po rumunsky v Moldavskej republike. Lebo aj téma tejto knihy je vlastne rumunčina, respektíve jazyk. A to preto, že jazyk sa stal v období Sovietskeho zväzu a socializmu sa stal vlastne jednou z pák tej takej imperialistickej, alebo už nie imperialistickej, sovietskeho kolonizátorstva Moldavskej republiky. Jazyk, v ktorom sa rozprávalo v Moldavsku od roku 1821, to bolo vlastne Besarábia patrila pod cárske Rusko. Tak tento jazyk potom od roku 1924 sa stal vlastne pákou na to, aby vytvorili, aby tá sovietská moc, a sovietská moc tým myslím samozrejme aj tých, ktorí boli v Moldavsku a boli presvedčení, že teda patria do Sovietskeho zväzu. Čiže snažili sa ľuďom ukázať, že ten jazyk, ktorým rozprávajú, vlastne nie je rumunčina, pretože je písaný v azbuke a má nejaké svoje odlišnosti. A tým pádom tých ľudí akoby ľahšie spracovať na to, aby pochopili, respektíve prijali svoju sovietskú moldavskú identitu ako sovietských ľudí. Čiže hlavná hrdinka vlastne tohto Sklenenej záhrady, Lastočka, je sirota, ktorú si sirota niekde z moldavského vidieka, detského domova. Adoptuje si ju žena z Kišiňova, Ruska, ktorá ju vlastne učí po rusky, lebo ako jej ona vtlka do hlavy, tak len s ruštinou sa z teba môže stať človek. Tá ruština mala vlastne akoby v období komunizmu mala v týchto republikách, v satelitných republikách, mala také výsadnejšie postavenie. Bol to teda jazyk kolonizátorov, to znamená jazyk úradníkov, jazyk administratívy, jazyk mesta, obchodu a tak ďalej. Tie jazyky v jednotlivých krajinách, v pobaltských republikách a tak ďalej, tak to boli proste jazyky, ktorými sa síce mohlo rozprávať, ale prepisovali sa do azbuky. V
v prípade Moldavska sa ešte aj nazvali iným menom, než aké mali, teda aby akoby otrhli väzby od toho Rumunska a prípadné resentimenty, tak ten jazyk ešte aj nazvali iným menom. Čiže tá hlavná postava Lastočka sa teda snaží sa z tej Moldavanky, malého dievčatka moldavského, sa snaží stať Ruskou, čo jej ide naozaj veľmi ťažko, lebo predsa sú to dva iné jazykové systémy. A ju to bolí, a ju tá macocha teda bije, napriek tomu, že neraduje upierať, že jej dala domov a dala jej chlieb, ale každopádne má to svoju cenu a potom v 89. 91. jej zrazu niekto povie, že Moldavčina vlastne aj tak neexistuje. To čo si predsa len povedala, že je jazyk mojich rodičov a chcem ho uchovávať, tak to je vlastne nič, to je prach, to je patrť. My teraz rozprávame po rumunsky. Tak je to teda taký veľmi identitárny príbeh a tým pádom do veľkej miery ako aj politický, dá sa povedať. Ale napísaný veľmi, veľmi poetickým jazykom, hoci drsným, ale poetickým. Evi, ďakujeme ti za predstavenie týchto diel. Predtým, ako sa budem pýtať viac k prekladu, ja by som ťa chcela poprosiť, či by si nám prečítala krátky úryvok, ktorý si myslíš, že by sme o tebe mali počuť. Dobre, rada. Máte tu teplo. Človek by povedal, že áno, že my južania sme zvyknutí na galemážorovskú krv. Ale na Orave sa prekuruje. Som hotová, musím preto veľa piť, prepáčte. Tak vyberiem z tej posledného prekladu od Mirča Kartareska z Melanchollie, ktorá je tiež zbierkou poviedok. Ako mi Mirča Kartarescu sám hovoril, tak že je teda tak málo aj v tom rumunskom prostredí sa jej venovalo menej pozornosti a že má také postavenie trošku ako Popoluška, ale že on ju má nesmierne rád, má ju veľmi rád, takže tak vám prečítam trošku z nej. A ty ma zastav pokojne, keď už bude dlho. Dobre. Takže je to pravda, povedalo dievča, akoby pre seba a pozrelo na kožu, ktorej sa neodvážilo dotknúť. Oči jej blúdili po lesklých vlasoch, tvári bez očí, ale s chlapcovým obočím, po ústach ako reze medzi sinavými perami, zatienenými ešte iba páperými fúzou, po hrudi s malými bradavkami a stope po rebrách trochu svetlejšej farby, po poddajnom bruchu s pevne spleteným pupkom, po penise a miešku, poslušných a nevinných v pavučinovej spleti priesvitných chlopkov, po stehnách sploštených rovnako ako lítka, po drsnej pete a chodidle, po nechtoch neostrihaných na čas. Nakoniec natiahla ruku a položila ju na hruď medzi bledé bradavky. Chlapec cez tenké tričko, vyduté na jej malých prsiach, videl, ako silno jej bije srdce. Opäť ho prepadol akýsi druh hrôzy. Čo to robia? Cítil sa ako zradca, čo cez frontovú líniu odovzdal vzácnu mapu, ktorú teraz nepriateľ číta a pripravuje zničujúci útok. Dora čítala kožu, rozloženú medzi nimi, dešifrovala mapu znamienok a chlopkov a odrenín na kolenách, výškové body a obrysové línie bývalých klbov, bývalého pásu, lopatiek a panvy. Čítala ako slepá, prechádzala končekmi prstov po všetkých hrboľoch, odhadovala hrúbku a mäkkosť toho pergamenu, dýchčala rozpálená túžbou, ako sa jej ťahy stávali čoraz odvážnejšími. Čoskoro jej už totiž nestačili končeky prstov, ale hladila kožu celou dlaňou, spotená chytala a stláčala duté ruky a nohy a nasúvala ruky až po plecia do rášteku na chrbte, cez ktorý sa ukazoval žltkastý vnútorný povrch kože. Je to pravda, povedala ešte raz, keď sa upokojila, a potom mlčala, červená, ako ju Ivan ešte nikdy nevidel v miestnosti, ktorá akoby sa okolo nich zrazu zovrela. Chlapec túto scénu poznal. Poznal ju pridobre. Vedel aj, čo bude nasledovať. Vedel napríklad, že nakoniec jej pred odchodom položí hlúpu otázku a pamätal si aj na Dorin smiech, na jej hlasný smiech, ktorým odpovedala na jeho nechápavosť.
Dievča však zatiaľ sedelo na kraji postele, okolo prsta si omotával medené kučery vlasov, pozeralo do zeme a znova, tak ako minule, sa ho zmocnil impuls, ktorý nedokázal ovládnuť. Ivan, povedala a zmlkla. Potom ho vzala za ruku a pozrela sa mu do očí. Chcem niečo urobiť, prosím, nič nehovor, nech by to bolo čokoľvek. Miestnosť ich teraz tlačila, tísla ich k sebe. Otoč sa chrbtom a nepozeraj, kým ti nepoviem. Dobre, povedal a vstal z postele. Pristúpil k oknu a až keď uvidel, že vonku už len jedna špinavo-žltá čiara okresľuje bizarné strechy veže a kupoly štvrte so starobilými domami, uvedomil si, ako sa zotmelo aj v izbe. Za sebou počul nejasné zvuky, šúchot a trenie látky o kožu a zrazu si uvedomil, že Dora sa tam 2 kroky od neho vyzlieka. Nemohlo to byť nič iné. Chlapec mal zrazu predstavu nahého dievčaťa a namiesto rozpakov sa zoširoka usmial. Bavilo ho to. Robilo mu to nesmiernu radosť. Predstavoval si jej pôvabnú kresbu, samá krehkosť. Páčilo sa mu na nej všetko, čo bolo iné ako on. Žiara jej mladosti, bezstarostnosť a otvorenosť, za akou sa bláznila. Jej trička a šortky so strapcami, malé zlaté náušničky v ušiach. Rád by si ju prezrel podrobne, obdivoval rozdiely, dotýkal sa jej celej neveriacky a s radosťou, za akou by sa dotýkal bytosti na opačnej strane mesiaca. Stačí? Či ešte? Stačí. Aby ste chápali, to je scéna. Scéna kde opäť tak surrealisticky mladý chlapec v puberte objavuje okrem poézie a samoty, objavuje aj to druhé, alebo teda lásku, dá sa povedať, vzťah. V tomto prípade je to vzťah k dievčaťu a tajomstva žien. A metaforicky je vlastne to dozrievanie mužov je stvárnené výmenou kože, pravidelnou periodickou výmenou kože po nejakých časových úsekoch, ale tí muži stále nevedia, teda mladíc v puberte nevie, že kde schovávajú ženy teda tie kože. A cez Doru, cez tú svoju kamarátku Doru zistuješ, že ženy teda nezvliekajú kožu, ale menia sa nádherne poeticky ako motýle, kúkle a mení sa celá ich podstata. Janka, a vlastne preklad je náročná vec. A ako dokážeš, vlastne to dielo je originálne, a ako ty vlastne dokážeš túto originalitu toho diela, aby si to vlastne v tom preklade zachovala? Že ako toto vlastne, vieš čo povedať, že musíš vlastne zachovať tú originalitu diela a vlastne dať do slovenského jazyka, že ako s týmto pracuješ? No to je taká otázka, hej, najzásadnejšia vlastne. Preklad je časová najnáročnejšia vec, tak by som povedala. Lebo vyžaduje to veľa času. V prípade takých autorov ako je Quartarescu, tak to vyžaduje naozaj aj veľa čítania tej sekundárnej literatúry, pretože on sa veľmi rád hrá, veľmi rád odkazuje na diela, či už rumunskej tradície alebo svetovej. A aj pre to uvedomenie si v posledných vlastne 10 ročiach sa tak zásadnejšie začalo rozprávať o úlohe prekladateľov. V podstate aj preto tu ja sedím. Pred 10 rokmi by žiadneho prekladateľa na diskusiu nikto nepozval. Ani prekladateľku. Ale teda vlastne začali s tým v podstate teoretici svetovej literatúry a teoretici translatológie. Ja sama mám kolegov na ústave translatológov, ktorí sa zamýšľali nad tým, čo vlastne je svetová literatúra. A jednou z možností, z možných odpovedí, čo je svetová literatúra, je vlastne všetko, čo je preložené. Nie, svetová literatúra vlastne neurobíš z literatúry v jednom jazyku svetovú, pokiaľ necirkuluje v prekladoch. Ale to je jedna zúžená definícia. Ale teda platná, do veľkej miery platná. Čiže, hej, prekladateľ
a zase iný teoretik dávno už hovorí, že svetovou literatúrou, svetovým sa stáva to dielo, ktoré nestratí v preklade. Pokiaľ v preklade naopak získa. Ale to je znova otázka toho, že akú koncepciu volí prekladateľ, lebo mne sa tiež nie veľmi páči, keď si čítam knihu, kde vidím, že prekladateľ pridal. Že tam pridal či už štýlovo, nehovorím, že slova pridal, ale pridal štýlom tomu dielu. To tiež si myslím, že je dobrý prípad. Dokonca, keď je tam možnosť, hej, ako pri Cartareskovi, keď nájdem chybu v diele, lebo aj to sa stane, že človek nájde chybu, nie gramatickú, ale významovú alebo faktografickú, tak sa pýtam autora, môžem to zmeniť, mám to opraviť, nemám to opraviť. No a pri tej samotnej poetike jazyka, tak tam prekladateľka musí proste uvažovať, akým pôjde spôsobom. Zasa teoretici prekladu z Nitrianskej školy v ešte 70. rokoch hovorili o takej ceste naturalizácie, čiže aby to dielo znelo po slovensky, ale výrazne po slovensky. Čiže ak v tomto diele vystupuje, vymyslím si teraz, Jon, tak bude v slovenčine Ján. To je tzv. Naturalizácia, alebo potom cesta exotizácie, čiže naopak ponechám toho Jona. Alebo u Cartareska je nesmierne veľa aj odborných termínov, alebo on má veľmi bohatý jazyk. A teraz je otázka, či ten jazyk mám zjednodušovať pre slovenského čitateľa, alebo som si povedala, tiež si musíš nájsť v slovníku, či slovo infinitesimálny je v rumunčine používané úplne na bežnom poriadku. A keďže som zistila, že nie je, tak po porade s mojim bratom, inžinierom, sa opýtala, či to teda znamená presne to isté, čo znamená infinitesimálny v rumunčine. Povedal mi, že áno, a má to v slovenčine ešte aj jeden iný význam. Ale teda nerozmenila som to na drobné, nechala som tam to ťažké slovo, čiže veľa ľudí, ktorí čítali solenoid, tak sa mi smiali, že oni nevedeli, že také slova existujú v slovenčine. No, takže treba a zároveň, že to sú také tie koncepcie a potom nájsť hlas. U Cartareska je to trošku akoby ľahšie, pretože všetky jeho diela, takmer všetky, majú jedného správača. Ale ako náhle máš dielo, kde vystupuje viacero postav, každá postava má svoj voláme to idiolekt, čiže svoj zvláštny spôsob vyjadrovania sa, tak tam treba proste nenivelizovať tým, nenechať ich prehovárať iba mojím jedným jazykom, ale hľadať rôzne spôsoby jazyka a vyjadrenia. Čiže myslíš si, že prekladateľ je spolutvorca toho diela? Prekladateľ je tvorca prekladu. Tvorca prekladu. Hej, teraz sa ma pýtala, robila som redakciu svojej mladšej kolegyni, takže spravím jej reklamu, vyjde nový preklad z rumunskej literatúry od Floriny Iris, ktorý čudí sa svete, ale nie je to celkom čudné, sa odohráva v Japonsku. A volá sa to 5 farebných oblakov na svítajúcej oblohe. A teda rada som sa podujala na tú redakciu, lebo dneska je takým trošku zlým zvykom, že aj tie menšie vydavateľstvá, ktoré majú menej peňazí a chvála Bohu existujú a vydávajú teda literatúru, ktorá nie je až tak ľahko predajná, tak uchyľujú sa občas k tomu, že dielo prejde iba redakciou jazykovou. To znamená, zoberie si to iba človek, ktorý vie dobre po slovensky a opraví chyby.
ale niekedy nám tam dnes veľmi chýba tá redakcia odborná. Čiže že si to ešte zoberie človek, ktorý rozumie po rumunsky a porovná riadok poriadku, lebo naozaj sa občas môže stať, že vypadne veta. Že teraz som teda redigovala dielo debutantky a ja viem, ako mne dobre padlo, keď vysloveno ju pozrela teda tá moja niekdajšia profesorka Jana Páleníková a koľko zásahov tam urobila ona a z ktorých som sa ja nesmierne veľa naučila. Takže teraz som chcela akoby urobiť to isté aj gesto, aj pomôcť vlastne tým, že už mám predsa len aj tie kontakty medzi vydavateľmi, tak potlačiť vlastne aj toto dielo. Ale čo som tým chcela povedať? Kde sme začali? Aha, a tam bola otázka, začali sme pri preklade, že či teda. A doredigovali sme dielo a teraz prišla otázka, a ja už ani neviem, či od vydavateľa alebo od prekladateľky, že aha, a nechceš meno prekladateľky na obálku? A vydavateľ sa ma pýta, no ja neviem, robí sa to už pri debutoch. A na to som ja odpovedala, ale to nie je vec zásluhy. Proste tá prekladateľka je autorka prekladu toho diela, je napokon menšími písmenami, je mi jasné, že nestvorila dielo, ale stvorila preklad. A preto to nie je zásluhové, ale ona ide tiež s kožou na trh, so svojou kožou na trh. Aha, takto som to preložila. Tu to máte. No, ešte by som sa ťa veľa popýtala o prekladoch, ale čas nám pokročil. Tak vlastne ešte aby sme mali aj priestor na diskusiu, ale ešte mám jednu na teba otázku, že ty si vedkyňa, pracuješ na Ústave svetovej literatúry a prekladáš. Ako tieto dva svety prepájaš a ako pracuješ? Trocha z takého súkromnejšieho tvojho života nám prezrať, že ako toto vlastne prepájaš, tieto dva svety? No veď oni sa dajú prepojiť veľmi ľahko, lebo ja napríklad, keď prekladám nejaké dielo, tak ho poznám natoľko dobre, je to pre mňa najhlbší ponor vlastne do diela, aký som kedy najhlbšie čítanie diela a tým pádom ho poznám dobre a tým ľahšie sa mi o ňom uvažuje a píše zase na tej literárno-vednej úrovni. A zároveň literárna veda dneska ponúka také možnosti uvažovania o knihách, ktoré sú mne veľmi blízke, že nie sú to tie štrukturalistické rozbory, odkiaľ sa rozpráva, aký je rozprávač a tak ďalej, aké sú figúry a podobné. Ale nie, písala som o tejto knihe, o sklenenej záhrade štúdiu, o jazykovej identite ako traume. Čiže dá sa to veľmi pekne. Takže je to také symbióza vlastne týchto tvojich svetov. Áno. To je super. Áno. Dobre, Elka, ďakujem ti. Ja by som dala priestor aj vám, ak máte nejaké otázky. Ako mne sa spýtajte, čo tam máte, sa osviate. Tak poprosíme Pánka Voja. Áno, áno. Tak ja vám ďakujem, že sa môžem aj zúčastniť takéto veci. Ja osobne sa pokladám tak trošku za neznámeho pesničkára a som tak trošku aj seba kritický. Je to tak, beriem to tak z mojej stránky veľmi amatérsky a hrám si viac menej len tak pre seba, že nejak sa neprezentujem na verejnosti. A je pre mňa veľká česť, že môžem započať a ukončiť takéto zaujímavé rozprávanie osoby, ktorá ide do hĺbky slov a rôznych záchutí ľudskej duše, ľudských myslí a naozaj v širokom spektre rôznych vecí. Krásne. Ďakujem.
Zahral by som, mám tých piesní tak trošku viac, bolo trošku ťažšie pre mňa vybrať, ale zahrávam pieseň, ktorá sa volá Ešte než odídem. By mohla pôsobiť ako pieseň o smrti, ale mi to je jedna osoba, kedy si tak pripomenula, že ešte než odídem, ale vlastne je to moja najživšia pieseň. Pieseň práve o živote, že ešte než odídem. Ešte než odídem, prajem si uveriť, že som sa zatúžil na zemi narodiť. Prajem si ucítiť pri srdci hrejvom, že som sa v zátiší rozhodol pre život. Ešte než odídem, prajem si jediné zmierením zažiariť na tejto planine. Dotknúť sa v sítosti, nech sa duch rozhostí, dotknúť sa seba, Božieho chleba. Ešte než odídem, chcel by som vysloviť nahlas a bez strachu. Chcel som sa narodiť, uprostred v sebe mám najdrahší jas. Za všetkým stvorený Boží je hlas. Ešte než odídem, prajem si rozkvitnúť, na dobro, láskavosť v živote navyknúť. V záhradách pocitov cestu si nájsť, s koreňou poznania v oblohe rásť. Ešte než odídem za novým ránom, prajem si uveriť v jediné áno. Prajem si zo srdca želanie jediné, že nech sa na zemi jediné spojíme. Ešte než odídem, chcel by som vysloviť nahlas a bez strachu. Chcel som sa narodiť, uprostred v sebe mám najdrahší jas. Za všetkým stvorený Boží je hlas. Je čas si oddychnúť, dlho sme bežali, plnými hrstiami márností zhrňali. Bolo nám treba zájsť na samý kraj, aby sme skrísili stratený raj. Ešte než odídem, prajem si odpustiť, čo len mal som sa na zemi dopustiť. Usadnúť ku stolu, k pocitom, k hostine, od Boha ku Bohu, seba sa zhostíme. Ešte než odídem, chcel by som vysloviť nahlas a bez strachu. Chcel som sa narodiť, uprostred v sebe mám najdrahší jas. Za všetkým stvorený Boží je hlas. Ja
Boh ten myslí jediný hlas. Ja vám ďakujem všetkým, ďakujem tebe, ďakujem Pavkovi, aj vám všetkým priatelia, ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas a že sme tak vlastne mohli spolu pookrieť, počuť si niečo o inej krajine, o prekladoch. Takže ďakujeme vy, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie, Pálko, veľmi pekne ďakujem, bolo to krásne. Ďakujem. Pyšná.